Všetkých vás srdečne pozdravujem. Dneska sme spoločne s firmou Parta z Detví pripravili v cykle O deti do krásy obec Kubra z Trenčianskej oblasti. Trenčiansky kroj z tejto oblasti je veľmi známy, populárny, aj folklór ako tanečný, hudobný, spevácky a v konečnom dôsledku aj krojový je naozaj veľmi známy po Slovensku. Mužský kroj z Kubry je veľmi krásny. Lajblík, ktorý je čiernej farby, má na sebe veľmi detailnú, prepracovanú červenú výšivku. Čo sa týka goliera a aj manžetových manžiet, tak je to robené krížikovou metódou. Golier býval stojačik. Na tomto kroji je veľmi vzácny klobúk, ktorý je ešte s originálnym zdobením a tento klobúk je datovaný do 20. rokov 20. storočia. Čo sa týka ženského kroja, tak špecialitou je zošitý lajblík so sukňou, ktorý je v jednom kuse a je vlastne len prekrytý farebnou stuhou. Výšivky máme dvojitého druhu. Jedno je výšivka krížiková ručná, ktorú vidíme napríklad na rukávoch alebo na stojačiku golieriku. A potom na lajblíku je už výšivka strojová. Špecialitou je tzv. Turecký ručník. Týmto tureckým ručníkom sa stretávame aj na Podpolaní, aj na Morave napríklad, ale aj v okolí Trenčína. Je to vlastne obdoba slovenskej modrotlače, ktorý sa tu začal objavovať v krojových prvkoch už v 19. storočí a je to technika postupného farbenia a postupného pridávania vzorov tak ako u modrotlače. Domnievame sa, že Turci boli v tej dobe jediní, ktorí dokázali touto technikou zaplaviť Európu a mnohé slovenské kroje a aj v našom okolí používali tzv. Turecký ručník, tureckú šatku.